Je tu čas radosti, zázrakov a prianí. Vážení prítomní, milí hostia, prajem príjemné popoludne vám všetkým, ktorí ste sa tu dnes zišli a urobili svojou účasťou radosť nielen sebe, ale hlavne nám, deťom. Vždy raz za rok v nás živicová vôňa premení na celkom iných, nepoznaných, krajších, lepších. Raz za rok v nás zrazu zvonce zvonia. To je vždy, keď pocítime, že by sme mali byť lepší. Do srdca ide život, opäť budú nový prerod, Ježišovi sa zjaví, zem dočká sa spásy. Božiu vôľu splnila, matka z ducha počala. Pod srdcom plod žije, srdce láskou prembije. Tichú pieseň spieva, Mária v obetu sa dáva.
čakali sme, kedy Pán Boh splní sľuby spasenia. základnej noci. Stácho, Bača, Kubo, kde ste? Nože sa už domov neste. Prečo, Fedore? Prečo nás voláš? Či všetky ovce v košiari nemáš? Už celý deň je pokoja, po ľudia v meste sa jak včeli roja. Ba až tu na salaš prišli cudzí ľudia, že noclah hľadajú, bo spať kde nemajú. Toho spánku veru nie je mnoho. Čo to za spev? Čo sa stalo? Vstávajte, bratia, rýchlo na nohy. Nebojte sa a netrápte, bo veľkú radosť vám prinášam z neba. Narodil sa Spasiteľ, Boh, sveta vykupiteľ. Poďte, pospiechajte sem do Betlehema.
nespal, ľuďom dobrej vôle a neozvestoval. Sláva Bohu na výsostiach, dnes sa vám narodil Mesiáš a Pán. Ja som malý výšovník, zamýšľam ako nik. Zdravie, šťastie v rodine, je všetko zle pomýva. Poďakovať by sme chceli, že ste si nás vypočuli a s láskou podporili. S Pánom Bohom. Ďakujeme, že ste zavítali do nášho príbytku. Janúce sú tu a my teraz spoločne pripravíme novoročný recept na varenie v roku 2014. Čo povieš? Súhlasím. Pozri, vezmeme si 12 mesiacov, poriadne ich očistíme od zachmúrenosti, bundičkárstva, strachu až bodu. A potom? Každý mesiac sa rozdelí na 30 alebo 31 dielikov, takže zásoba nám ostane na celý rok.